Ak hľadáte vhodný program na letné prázdninové dni, tak splavovanie po Bodrogu je určite dobrá voľba. Či už prídete ako dvojica, alebo rodina, alebo menšia, väčšia partia, určite máme pre vás vhodné plavidlo. Postup je naozaj jednoduchý. Po vašom príchode môžete zaparkovať svoje auto neďaleko od móla. Následne vás oboznámime ohľadom základných pravidiel, ako sa používajú kanoe, dostanete záchranné vesty a vaše osobné veci môžete nechať buď v aute, alebo môžete dostať vodotesný obal na vaše telefóny, na vaše kľúče alebo peňaženku. Ak ešte nemáte skúsenosti so splavovaním, nebojte sa, my vám vieme odporúčiť vhodnú trasu. Keď sa vyplavíte vo vašej konečnej destinácii, tak vám vieme zabezpečiť aj odvoz naspäť, aby ste sa mohli vrátiť k svojmu autu. Nezabudnite si so sebou zobrať pokrývku hlavy, opalovací krém a vodu so sebou, aby ste neboli smední, a stačí už iba prísť a užiť si tento krásny zážitok. Všetky potrebné informácie nájdete na webovej stránke splavujemebodrog.eu alebo na telefónnom čísle, ktoré nájdete dole v popise.